Máme tento víkend Star Wars Celebration a to s tým nesie aj kopu noviniek ohľadom budúcnosti sveta Star Wars a dneska sa pozrieme na novinku, čo ma zo všetkého zaujala úplne najviac a dostaneme nový animovaný seriál ďalší rok. Po Bad Batch bolo na čase opäť dostať niečo veľké a ako už z názvu videa viete, tento seriál bude o Maulovi. Áno, Maul dostane svoju show s názvom Maul Shadow Lord. Samozrejme hlavnej úlohy sa chopí sám Witwer, ktorý Maula dabuje už roky. On mu dal tú prekreslenosť a hĺbku v Clone Wars a neskôr s tým pokračoval ďalej. I can see him in my mind's eye. Kenobi. Kenobi! Som rád, že sa tu vracia. Je to taktiež človek, ktorý je extrémne akože znalý ohľadom Star Wars a už viackrát opravoval samotných tvorcov projektov alebo aj Davea Filoniho. Ak sa stala nejaká chybička, čiže je super, že ho tu máme. Podľa mňa to bude vedieť aj nejako zaujímavo korigovať, aby tam neboli nejaké nedostatky. No a teraz sa asi pýtate, veď Maula celkom poznáme, vieme dokonca ako skončil jeho príbeh, tak prečo má zrazu seriál? Ono v Star Wars je bežné, že u takýchto postav máme seriály, aj keď poznáme veľkú časť ich príbehu aj ich zakončenie. Veď sa stačí pozrieť na nejaké nedávne projekty a tie projekty môžu byť ako určite niekedy aj horšie, ale máme tu aj dôkazy toho, že to môže byť skvelé. Maul nebude prvý ani posledný. Má veľkú časť priebehu, ktorú by seriál mohol zmapovať, hlavne ak teda seriál bude mať viacero sérií. No a tento seriál sa bude odohrávať medzi seriálom Clone Wars a Rebels, čo je obdobie, ktoré je plné projektov. A naposledy sme Maula teda v Clone Wars videli, ako utiekol z Venátoru, kde prebiehal rozkaz 66 a bola tam aj Ahsoka s Rexom. Na Rebels bol až roky neskôr uväznený na Malakore. Medzi tým rozvíjal svoj kriminálny syndikát Crimson Dawn a vieme, že získal v tomto čase aj jeho nový svetelný meč, ktorý mal v Rebels, asi od nejakého inkvizitora. No a to sú jednoducho veci, ktoré budeme rozvíjať v tomto období a v tomto seriáli. To ako Maul buduje svoju zločineckú organizáciu, ako po ňom pátra Imperium, ktoré vôbec nie je isté tým, že Maul práve žije. A dá sa tam teoreticky nejaký príbeh vymyslieť, hlavne cez aj možné nové postavy, k čomu sa ešte dostaneme. Tak by to teda bolo na viac epizód a nebude to len taká malá antológia, čo má 6 dielov, tak seriál by mohol zaujímavo ukázať opäť nejaký ten vzostup a pád Maula. Oficiálne sme k seriáli dostali logo a len tento jeden jediný záber a celkovo, čo sa týka animácie, môžeme už tu navidieť nejakú zmenu. Má to byť tá Clone Wars animácia, ktorú všetci milujeme, ale je tu o niečo lepšia a akože je pravda, že tá animácia sa vylepšuje s každou novou sériou nejakého seriálu, lenže tu je aj o niečo upravený ten štýl, pôsobí to viac tak špinavo, a to myslím tak v dobrom, a je to aj viac detailné a kúsok osobitého toho Clone Wars štýlu a páči sa mi, že to má práve viac ten svoj štýl, keďže je to zamerané na túto postavu Maula a nevyzerá to tak genericky. Hlavne čo sa týka akcie, vyzerá to úžasne a sú tam nejaké iné efekty a áno, nejako inovujú tú animáciu. Oni už tú animáciu v minulosti kombinovali s malbami a s nejakými praktickými efektami a teraz to môže byť znova ten prípad. Ukázali nám práve na Celebration exkluzívny trailer, ktorý bohužiaľ nemáme vonku a tak ho tu musím popísať, čo všetko tam bolo, čiže poďme sa pozrieť od začiatku až do konca. Okrem spomínanej novej animácie tam vidíme rôzne nové zločinecké organizácie, niektoré popravde ani veľmi neviem rozoznať, s tým, že Maul si bude budovať reputáciu medzi nimi. Vidíme ho tak viackrát v akcii a je s ním aj Mandalorianka Rook Kast, ktorá je mu stále loajálna. Clone Wars sme videli, že Maul Mandalorianov len využil a v podstate ich nechal tak, čiže kopa z nich mu už loajálna nebola, ale čo sa týka Rook Kast, tak vidíme, že tam mu stále loajálna je a bude mať väčšiu rolu v seriáli. Predpokladáme, že uvidíme postavy ako Dryden Vossa, neskôr teoreticky Kiru. Drydena sme v Clone Wars už mohli vidieť, čiže to si myslím, že len zvyšuje šance, že sa opäť vráti a dozvieme sa niečo viac o tejto celkom zaujímavej postave, ktorá nebola tak prekreslená. Čo sa týka Maulových síl, pridajú sa k nemu nejakí neznámi zabraci, jeden má dokonca rotačný blaster. Možno ide o zabrakov z Datomíru, ktorých Maul povolal na pomoc, tie už raz Maulovi pomohli. No ale jedna z nových hlavných postav seriálu bude táto neznáma Twi'lečka, ktorú Maul zachrániť z otroctva a bude ju cvičiť ako jeho učeníčku. To je asi najviac rozoberaná vec, čo sa týka tejto novinky, pretože môže ísť o Darth Talon. Ak náhodou neviete, Darth Talon je sithská pani loajálna Darth Kraytovi a síce ide o úplne iné obdobie, ktoré spadá pod legendy a tie neplatia toto nový kánon, ale je toto verzia Talon v kánone. Mali sme už kopu postav zo Star Wars Legend, ktoré sa vrátili do kánonu a nemali úplne rovnaký ten príbeh, bolo to tak pozmenené, aby to viac sedelo.
No a tuto nemáme 100% potvrdené, ale je tu akási podobnosť. Vieme, že George Lucas pôvodne zamýšľal pre jeho verziu sequelovej trilógie, že by tam práve mal Maula a ten by mal učedničku práve Talon, aj keď George veľmi nepremýšľal, ako by to dávalo súvis s Talon, ktorú už poznáme z legend. Proste dal team up týchto dvoch postav, možno je to niečo, čo sa bude diať v Maul seriáli, je to nejaká veľmi podobná situácia. Neskakal by som k záverom tak rýchlo, lebo tá Twilečka nie je úplne červená ako Talon, nemala tetovania. No a záver ukážky nám ukazuje, ako Maul bojuje s Inquisitorom Marokom zo seriálu Ahsoka. Osobne Maroka ako Inquisitora veľmi nemusím, vždy okolo neho bola akási záhada, ale mňa to veľmi nebavilo, bol taký random. Každopádne tu, ako má tú konfrontáciu s Maulom, možno sa nám dovysvetľujú nejaké veci, ktoré stále sú otázne po prvej sérii Ahsoky. No a to je všetko pre tú ukážku, stále ten seriál má vyjsť ďalší rok, čiže nemáme tu až toľko informácií a toľko záberov, to nedali ani oficiálne vonku, čiže pracujeme tu s celkom limitovaným počtom informácií, ale prezradili kopec zaujímavých vecí už len na to, aby ma na to nahypovali. Ako tá animácia, ako som vravel, že je upravená, je to tam vidno a veľmi sa mi to páči aj v tej akcii a celkovo ako veľmi pekné prevedenie a som rád, že proste Darth Maul Show má taký svoj odlišiteľný look a to je akože fakt super. Kto by sa teda z Maula netešil, lebo Maul je ako fakt zaujímavá postava a hlavne aj v tých posledných sériách Clone Wars je tak zaujímavo napísaný, strašne ma to baví, len musia teraz z neho urobiť celkom takého compelling protagonistu, lebo aj keď Maul nie je hrdina, je to hlavná postava seriálu a musíme s ním nejakým spôsobom sympatizovať, čo ako nebude až tak ťažké, lebo Maul je často opisovaný ako obeť práve Palpatina, keďže bol unesený ako malý. Môžu tam pracovať nejako s týmito vecami. Je tam tá vec, že Star Wars veľmi poslednú dobu nevie dobre pracovať s tou morálkou, ako tu máme niektoré projekty, ktoré celkom vyzerali zaujímavo, tak v podstate oni úplne zahodili ich potenciál len preto, aby postavy boli dobré. A tu na špecificky rozprávam o seriáli Book of Boba Fett. Podľa mňa nikto nečakal, že Boba Fett bude v podstate hrdina, ktorý chce byť Lord kriminálneho podsvetia na Tatooine, ale v podstate nerobí žiaden zločin, tak ako what's the point? Nechápem veľmi a preto sa bojím, čo sa týka toho Maula, lenže u Maula je to podľa mňa o to ťažšie z neho urobiť hrdinu, že viac im dávam dôveru, čo sa týka tohto, že to nepokašľú, pretože už keby z Maula urobili nejakého extrémneho hrdinu, že by ani tam neboli nejaké náznaky, aký je zlý, to je bolo zvláštne a podľa mňa by to vážne urobili, že budeme musieť mať tón, ktorý bude sedieť k Maulovi, to musí mať proste vyvážené zároveň, aby to nebolo celé nejaké depresívne a ako majú ťažkú úlohu, ale ako vravím, celkom im dôverujem a veľmi sa na to teším, čo sa týka všetkých tých projektov. Musím povedať, že je to fakt cool. Nečakal som, že pôjdu práve do tohto obdobia, čakal som, že keď už by urobili seriál o Maulovi, takže by išiel možno do tej minulosti pred epizódou 1, ale toto je asi nejaké obdobie, kedy sa toho s Maulom dá urobiť viac, teraz už ako je odhalený v podstate. Vy mi dajte vedieť vaše názory pre toto video do komentárov, ja to budem celé rozoberať. No a taktiež, ak ste videli aj nejaké ďalšie novinky, napíšte mi, čo si myslíte aj o nich. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak napíšte, čo by som zlepšiť, môžete mi dať aj odber. Ďakujem členom za podporu a vy ma viete podporiť finančne cez YouTube členstvo pre nejaké tie výhody. No my sa uvidíme na budúce, majte sa a nech vás sila sprevádza.